أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Takže dnes budeme hovoriť o veľmi zaujímavej a myslím si aj dôležitej téme, ale budem potrebovať, aby ste so mnou prednášku pozorne sledovali. S Božou pomocou prosíme o úspech, aby sme vám dokázali jasne odovzdať tento dôležitý odkaz. Predtým sme hovorili o tom, že Boh poslal ľudstvu 124 000 prorokov a poslov a že neexistovali národy ani miesta na zemi, s výnimkou jedného, ktoré by nikdy nedostali posla, ktorý bol k ním poslaný. Boh teda v priebehu dejín posielal poslov a prorokov celému ľudstvu a náboženstvo Boha sa takto prenieslo do mnohých rôznych kultúr a mnohých rôznych jazykov, no ľudia nám zabudli. Hovorili sme aj o tom, že mnohé náboženské postavy rôznych civilizácií sa v islame napokon potvrdzujú ako proroci. Ukázali sme to už skôr prostredníctvom slov Ahmeda al-Hasana, mier s ním, ale aj prostredníctvom slov domácnosti proroka Mohameda, mier a požehnania Boha s nimi. Keď sa hovorilo o Zoroastrovi, o Budhovi, o Aristotelovi a Platónovi. Dnes sa zameriame na spisy konkrétneho jednotlivca, ktorý bol veľmi dôležitý pri formovaní západnej teológie a západného myslenia. A keďže žijeme na západe, venujme mu trochu viac pozornosti. Táto postava je však zodpovedná aj za to, že výrazne ovplyvnila a formovala, ba dokonca potvrdzovala abrahámovské tradície. A tým si dnes prejdeme. Postava, o ktorej budeme hovoriť, bola známa ako prorok, bola známa ako posol, ako alchymista a je známa ako Hermes Trismegistos. Hermes, trojnásobne najväčší. Dobre, takže Hermes, najprv si veľmi stručne povedzme pozadie, skôr než sa pustíme do dnešnej témy. Hermes Trismegistos je podľa autorov, religionistov a historikov postava, o ktorej hovoria, že je kombináciou troch rôznych postáv. Je kombináciou rímskeho boha Merkúra, gréckeho boha Hermesa, ako aj egyptského boha Touta, čiže týchto troch. V chráme v Isne v Egypte, čo je chrám v hornom rohu, je aj akési tvrdenie alebo fráza venovaná Toutovi, vytesaná do chrámu, kde sa hovorí: Tout, ty si veľký, veľký, veľký. A práve odtiaľ odvodzujú trojnásobne veľký, teda to, že je Hermes trojnásobne najväčší. And there is where they draw the thrice great, or him being, Hermes, the thrice greatest. Tiež vieme, že táto postava nie je prítomná iba v rímskom náboženstve, v gréckom náboženstve a v staroegyptskom náboženstve, ale má svoje miesto aj v kresťanstve. A dôvod, prečo to vieme, je ten, že v priebehu storočí, vlastne približne okolo roku 300 nášho letopočtu, teda asi 300 rokov po Kristovi, sa kresťania akoby všeobecne zhodli, že spisy pripisované Hermesovi sú v skutočnosti spisy proroka zo židovsko-kresťanskej tradície. A tým prorokom bol Henoch. That belonged to a prophet of the Judeo-Christian religions. And that prophet was Enoch. They said, tvrdili, že tento Hermes Trismegistos, o ktorom hovoria Gréci a Rimania, je vlastne náš Henoch. To je zaujímavý fakt.
is an interesting fact. Now, Krátko na to, s nástupom islamu v 6. a 7. storočí, si Hermesa osvojili aj islamskí učenci. Islamic scholars had also adopted Hermes as their own, and they said that Povedali, že Hermes Trismegistos je v skutočnosti postavou Idrisa. A tak kresťania, židia a moslimovia jeho spisy prijali a vyhlásili, je to jeden z našich prorokov. Toto je zaujímavé a veľmi dôležité zdôrazniť ešte predtým, než prejdeme k samotnej téme. Je teda jasné, že to, čo Hermes napísal, sa im páčilo. Veľmi si to cenili, obdivovali to a mali za to, že to samo o sebe nie je v rozpore s učením judaizmu, kresťanstva a islamu. Vieme tiež, že Sabejci, známi aj ako Mandajci, tí, ktorí sa spomínajú vo Svetom Koráne, napríklad v tomto verši, keď sa hovorí o tých, ktorí veria v Boha, ako sú Sabejci, nasledovníci koho? Jána Krstiteľa. Títo ľudia, táto sekta, toto náboženstvo skutočne tvrdia a vyhlasujú, že Hermes Trismegistos je jedným z ich hlavných prorokov. Takže teraz máme staroveké rímske náboženstva, staroveké grécke náboženstva, staroegyptské náboženstvo, židov, kresťanov, sabejcov a moslimov. Všetci prijímajú túto osobu a jej spisy. A spisy, ktoré sa pripisovali Hermesovi Trismegistovi, pochádzajú z helenistického Egypta, z obdobia rímskeho Egypta. Dobre? Hneď ako Alexander Veľký ovládne Egypt, vtedy sa to začína. A končí sa to približne okolo roku 30, keď Egypt prevezmú Rímania. Od roku 30 pred našim letopočtom, keď ho ovládol Augustus, potom Egypt pokračuje ako rímsky až do roku 641 nášho letopočtu, teda po Ježišovi. A v podstate najstaršie dnes zachované kópie hermetických spisov sú v gréčtine. Neskôr sa prekladali do latinčiny, kopčiny a arménčiny. V skutočnosti sa vo veľkom množstve zachovali práve v arménčine a tiež v arabčine. A tak sa väčšina spisov pripisovaných Hermesovi datuje do tohto obdobia. Nehovoríme, že neexistujú staršie kópie, ale tie, ktoré sa zachovali, sa dajú vystopovať práve k tomuto obdobiu. Od času tesne pred Ježišom až po stovky rokov po ňom. Toto sú hlavné spisy, ktoré dnes existujú. Corpus Hermeticum, ktoré je v gréčtine, a potom niekoľko ďalších textov, vrátane Nag Hammadi Hermetica, ktoré boli objavené v Egypte. Ďalej sú tu arménske hermetika a tiež arabské, islamské hermetické tradície. Medzi najznámejšie arabské hermetické tradície, pripisované Hermesovi, patrí to, čo sa nazýva smaragdová tabuľka. Toto je vyobrazenie smaragdovej tabuľky. A tu je arabská verzia jedného zo zachovaných rukopisov, v ktorom sú hermetické spisy. A tam hore stojí a v tabuľke je to napísané jazykom, prvým jazykom. And in the tablet it is written by the first tongue, the truth. Pravda, niet v nej pochybností. Je isté, že to, čo je hore, je z toho, čo je dole, a to, čo je dole, je z toho, čo je hore. A potom to pokračuje ďalej. Takže dnes sa pozrieme na prvý text z Corpus Hermeticum. Poimandres, pastier ľudí. Toto je prvý prejav, ktorý bol zapísaný, akoby záznam podania, ktorý bol zapísaný. Prejdeme si to a budeme to spolu čítať. Preklad je v skutočnosti trochu zložitý, je to trochu staromódna angličtina. Preto som pre publikum pripravil moderne preloženú verziu tohto korpusu. Začína sa to takto. Hovorí sa:
Raz, keď moja myseľ rozjímala o tom, čo skutočne existuje, má to byť Hermes, kto hovorí. Raz, keď moja myseľ rozjímala o tom, čo skutočne existuje, vystúpila do veľkej výšky. Zmysly môjho tela boli zadržané, ako keď sú ľudia ťažkí od spánku, po jedle alebo po telesnej únave. Zdalo sa mi, že bytosť, nesmierna nad všetku mieru, vyslovila moje meno a povedala: čo si praješ počuť a vidieť? Čo sa chceš naučiť a poznať? Povedal som: kto si? Odpovedal: som Poimandres, pastier ľudí, mysel všetkej zvrchovanej moci. Viem, po čom túžiš, a som s tebou všade. Takže je v stave rozjímania a prichádza do kontaktu s vyššou bytosťou, ktorá mu hovorí: som s tebou všade. A to nám samozrejme pripomína svätý Korán vo verši 286, kde sa hovorí: a keď sa ťa moji služobníci pýtajú na mňa, veru som blízko. Odpovedám na prosbu prosiaceho, keď ma vzýva. Tu teda Hermesovi odhaľuje, že vie, po čom túži a že je s ním všade. A Boh v Koráne hovorí, že je vždy blízko k služobníkovi a odpovedá mu, keď je vzývaný. Odpovedal som: túžim sa naučiť, čo sú veci, pochopiť ich povahu a poznať Boha. To je to, čo túžim počuť. Odpovedal: uchovaj vo svojej mysli všetko, čo chceš vedieť, a ja ťa to naučím. A nestvoril som džinnov a ľudí inak, než aby ma uctievali. Toto je z Koránu. Tu máme Hermesa. Túži poznať Boha a Boh mu odpovedá. A vieme, že domácnosť proroka Mohameda, mier s nimi, tento verš vysvetlila. Dali mu výklad a povedali, že uctievať ma znamená poznať ma. Keď to povedal, jeho podoba sa zmenila a v myhnutí oka sa predo mnou otvorili všetky veci. Uvidel som bezhraničné videnie. Všetko sa zmenilo na svetlo, na čosi sladké a radostné. Keď som sa na to díval, úplne ma to unieslo. Takže jednoducho vidí všade svetlo. Potom do obrazu vstúpila tma. Usadila sa na časti svetla, hrozivá, v špirálach a záhyboch ako had. Tma, alebo temnota sa zmenila na akúsi vlhkú prirodzenosť, zmietanú slovami nevystihnutelne, chrliacu dym ako oheň a stonajúcu nepopísateľným kvílením. Potom sa z nej ozval nezrozumiteľný výkrik, ako by to bol hlas ohňa. A to nám pripomína tento výrok imáma Alího, mier s ním, v ktorom povedal: tento svet je ako had, na dotyk mäkký, ale vnútri plný jedu. Takže tu máme obraz, ktorý sa aj v abrahámovských tradíciách spája s tým, že svet alebo tma alebo temnota sa prirovnáva k hadovi. A nachádzame to aj tu, v hermetickej tradícii, pretože zjavne má videnie o začiatku sveta, ako bol svet stvorený. Najprv vidí svetlo, potom sa vkráda tma alebo temnota ako had. Potom zo svetla zostúpilo na tú prirodzenosť sväté slovo, logos, z tej vlhkej prirodzenosti. Čistý oheň vyšľahol nahor, svetlo, a rýchly, činný vzduch, ktorý je svetlom, nasledoval oheň, stúpajúc zo zeme a z vody, ako by visel na ohni. No zem a voda boli tak premiešané, že nikto nedokázal odlíšiť zem od vody. A predsa sa hýbali, aby počuli, pretože boli preniknuté duchom, slovom, logom. Takže pred sebou vidí celú tú temnotu. Tá temnota je ako veľká bahnitá jama, ako zmes zeme a vody. Nič nie je utvorené, všetko je chaotické a potom do toho zostúpi toto svetlo. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a slovo bolo Boh. Toto je známy verš z Biblie, z Jána 1.1. A tu v Corpus Hermeticum sa hovorí zo svetla sveté slovo, logos. Používa sa presne ten istý výraz, aký sa používa aj v Biblii.
Potom mi pastier ľudí povedal, rozumieš, čo toto videnie znamená? Nie, povedal som, spoznávam to svetlo. Povedal, som ja, tvoj Boh, mysel pred vlhkou prirodzenosťou, ktorá sa objavila z temnoty, svetelné slovo, logos, ktoré sa objavilo z mysle, je Syn Boží. Nie je to zaujímavé? Tak, tuto máte. Teraz sa pozrite. Vidíme, že veľa z kresťanstva vlastne pochádza od tiaľto. Čo teda? Spýtal som sa. Vec, že to, čo v tebe vidí a počuje, je Pánovo slovo, ale mysel je Otec Boh. Nie sú oddelení. Život spočíva v ich spojení. Vďaka ti, povedal som. Pochop svetlo, odpovedal. A spriateľ sa s ním. Takže teraz tu máte hlas, ktorý mu to hovorí. Hovorí mu, som tvoj Boh. Kto som? Som tvoj Boh, som myseľ. Som to svetlo, ktoré je v tebe. No to svetlo, ktoré je v tebe, je Syn a je spojené s Otcom. A Otec je zdroj. Pozrite, toto je znázornené tam, na tom obrázku. Keď hovoril, dlho sa mi díval do očí a ja som sa pod jeho pohľadom triasol. Keď zdvihol hlavu, uvidel som v mysli svetlo, teraz ako mocnosti bez počtu a vesmír, ktorý narástol do bezhranična. Oheň bol obkolesený mocnou silou, skrotený a privedený k pokoju. Keď som tieto veci videl, pochopil som podľa slova pastiera ľudí. Takže čo teraz hovorí? Hovorí, že v mysli vidí svetlo, ale to svetlo sú mocnosti bez počtu. Je ich veľa, sú všade a vesmír rastie, rastie, rastie bez hraníc. Kým som žasol, povedal, znova si v mysli uzrel archetypálnu podobu, ktorej bytie je pred začiatkom a bez konca. Spýtal som sa, odkiaľ teda majú prvky prírody svoje bytie? Odpovedal, z Božej vôle. Príroda prijala slovo a hľadiac na krásny vesmír ho napodobnila. Učinila sa vesmírom prostredníctvom svojich prvkov a zrodení duší. Dobre, toto je trochu zložité, ale vysvetlím to ešte ďalej. V podstate hovorí toto. What he's saying is what? He's saying that existuje Boh Otec. Boh Otec si vo svojej mysli predstavoval určité obrazy. Particular images in his mind. There are these images. Boli to obrazy v jeho oblasti, ktoré stvoril tým, že na ne pomyslel, ale ešte sa neprejavili vo fyzickej podobe. In physical form. God's Božia vôľa. Jeho myšlienky vyšli v podobe jeho slova a prenikli do všetkej hmoty, ktorá existovala, aj do celej jej temnoty. Into all of the matter that existed and all of its darkness. And when that A keď to svetlo vyšlo, alebo keď tie myšlienky vyšli od Boha do temnoty, temnota, ktorá dovtedy bola iba chaotická a nič nerobila, sa stala vedomou, uvedomila si Božiu predstavu a začala ju napodobňovať. Zaujímavé však? A Boh, myseľ, ktorá je zároveň mužská, aj ženská, svetlo, aj život, priviedol na svet ďalšiu myseľ, aby dala veciam tvar. Tento formujúci Boh ohňa a ducha vytvoril 7 vládcov, ktorí uzavreli zmyslami vnímateľný vesmír. Ľudia toto vládnutie nazývajú osud. V podstate, teda Hermes hovorí čo? Že pôvodné myšlienky o tom, aký bude svet alebo vesmír, pamätáte? Existovali v Božej predstavivosti. Potom ich samotný vesmír skopíroval, dobre? Tentoraz však Boh myseľ sám, Otec všetkého, vytvorí kópiu seba samého. On je pôvodná myseľ, otcovská myseľ. Urobí kópiu seba samého, ktorá sa teraz podľa textu nazýva formujúca myseľ.
Prečo sa nazýva formujúca myseľ? Pretože to je myseľ, ktorej dá moc, aby formovala vesmír. Fyzický vesmír. Rozumiete? Takže Boh Otec sa zaoberá svojimi myšlienkami na mieste, ktoré je hore. Je príliš vysoko na to, aby priamo ovládal, formoval, delegoval a usporadoval fyzické. Preto urobí kópiu seba samého, formujúcu myseľ, aby zostúpila a usporadovala fyzický vesmír. Keď to urobí, vytvorí aj 7 vládcov. Týchto 7 vládcov, ako uvidíte o chvíľu, je odkaz na 7 nebeských telies. Planetárnych telies, a to sú Slnko, Mesiac, Merkúr, Venuša, Mars, Jupiter, Saturn. To je tých 7. A zároveň z dolných prvkov Boží rozum, Logos, vyskočil k čistej formácii prírody a stal sa jedno s formujúcou mysľou, lebo bol tej istej podstaty. Zostupujúce prvky prírody zostali bez rozumu a stali sa čistou hmotou. Takže ten Logos, Božie slovo, ktoré pôvodne vyšlo, kam sa teraz podialo? Vstúpilo dovnútra a spojilo sa s kópiou Boha, ktorú si Boh vytvoril, pretože obaja boli tej istej prirodzenosti. Ak si to predstavíme napríklad v biblických pojmoch, čo by sme povedali? Povedali by sme, že Boží Logos, jeho rozum, jeho slovo alebo jeho vôľa nakoniec vstúpi do tej kópie, ktorá je teraz akousi nádobou jeho vôle a ktorej sú zverené záležitosti vesmíru. Potom formujúca myseľ, zjednotená s rozumom, čiže s logom, obklopila sféry a uviedla ich do pohybu svojím vírom, obracajúc svoje formovania od začiatku bez pút k nekonečnému koncu, lebo ich cyklus sa začína tam, kde sa končí, podľa toho, ako myseľ chce. Takže začal uvádzať veci do pohybu, vždy do kruhového pohybu, pretože kruhový pohyb nemá koniec. Keď ideš po priamke, je tam začiatok aj koniec. Pri kruhu koniec nie je, preto všetko uvádza do kruhového pohybu. Z dolných prvkov príroda priviedla na svet životné formy bez rozumu, lebo rozum im neudelil. Vzduch priviedol okrídlené bytosti, voda, plávajúce tvory, zem a voda, keď sa oddelili tak, ako myseľ chcela, priviedli na svet štvornohé tvory a plazy, divé aj krotké. Teraz sa teda začína stvorenie života. Ryby, vtáky, štvornohé tvory, dvojnohé tvory, chodia po celej zemi. Ale je tu veľký rozdiel. Ani jeden z nich nemá to, čo má formujúca myseľ. Ani jeden z nich nemá tohto Svätého Ducha. Ani jeden z nich nemá rozum, ani jeden z nich nemá logiku. Všetci sa len pohybujú bez rozumu, bez vnútornej súdržnosti. Nie je v tom logika. Nie je to Boh, kto riadi ich záležitosti. No všeotcová myseľ, ktorá je životom a svetlom, vtedy priviedla na svet človeka. A teraz pozor, táto všeotcová myseľ nie je formujúca myseľ. Nie je to tá fyzická úroveň. Toto je Boh. Ten, ktorý je mimo toho, on. Však Boh bohov. A teraz si predstavuje človeka, vytvára ho vo svojej predstavivosti. Ako sebe rovného, ktorého miloval ako vlastné dieťa. Lebo človek bol krásny nad všetko porovnanie, obraz svojho otca. Naozaj, Boh sa zamiloval do vlastnej podoby a udelil človeku všetky svoje formy. Keď človek uvidel, čo ten prvý tvorca vytvoril v otcovi, aj on zatúžil tvoriť. Otec súhlasil a zmenil svoj stav do formujúcej sféry s plnou autoritou. Zahľadel sa na stvorenia svojho brata. Zamilovali sa do neho a každému dalo podiel zo svojho vlastného usporiadania. Keď spoznal ich podstatu a zdieľal ich prirodzenosť, túžil preraziť hranicu ich sfér a podmaniť si moc, ktorá tlačila na oheň. V podstate sa teda teraz deje toto. Boh stvorí človeka.
predstaví si ho vo svojej mysli a miluje ho. Človek povie, Bože, aké úžasné veci robíš, tvoríš všetky tieto úžasné veci, milujem ťa, prijal by som si, aby som mohol robiť to isté, prijal by som si, aby som aj ja mohol tvoriť. Boh mu teda dá súhlas a človek sa rozhodne, že chce zostúpiť a žiť vo fyzickej ríši, vo svete hmoty. A toto je trochu prevratné a proti intuícii, alebo aspoň proti predstave, prečo ľudia existujú. Podľa židovsko-kresťanského rozprávania sa ľudské bytosti ocitli vo fyzickom svete výlučne, pretože prestúpili prikázanie, teda pre hriech, že to bol pád. That they had transgressed, or because of sin, that it was a fall. Tu je to v skutočnosti opačne. Všetko je o láske. Je to príbeh lásky. Boh sa zamiluje do svetla, zamiluje sa do temnoty, čiže do hmoty a túži do nej vstúpiť a priniesť jej život. Je to príbeh stvorenia. Ten, ktorý mal plnú moc nad všetkými smrteľnými vecami vo vesmíre a nad nerozumnými životmi, sklonil svoju tvár nadol cez harmóniu, prerazil jej silu a ukázal prírode dole krásnu podobu Boha. Keď príroda uvidela tú neuhasiteľnú krásu človeka, ktorý v sebe niesol každú energiu 7 vládcov, ako aj Božiu podobu, usmiala sa z lásky, ako by videla človekov obraz na svojej vode a jeho tieň na svojej zemi. On zas, keď uvidel svoju podobu v jej vode, zamiloval si ju a zatúžil v nej žiť. A s túžbou prišiel aj čin. Oživil podobu zbavenú rozumu. Príroda objala predmet svojej lásky a ovinula sa okolo neho. Premiešali sa, lebo boli milenci. Svetlo a temnota, duša a telo teraz sa premiešavajú a prebývajú spolu v harmónii. Táto časť, mimochodom, kde sa hovorí, že človek v sebe nesie každú energiu 7 vládcov, je vlastne dôsledkom tejto hermetickej predstavy, ku ktorej sa neskôr ešte vrátime. V budúcej prednáške sa do toho ponoríme, že účel Slnka a Mesiaca a tých planetárnych telies, najmä tých, ktoré sú nám najbližšie, je v tom, že každé jedno z nich, každé z tých 7 nebeských telies má svoje vlastné sily. A práve oni sú spoločne zodpovedné za osud. Keď je človek stvorený, Mars mu vtlačí určitú mieru bohatstva alebo určitú povahu. Jupiter urobí to isté. Saturn mu dá to isté. A potom spoločne rozhodnutia, ktoré urobilo týchto 7 planét, uvedú do pohybu veľkú časť tvojho životného príbehu. Preto je človek, viac než všetky tvory na zemi, dvojaký. Smrteľný pre telo, nesmrteľný pre dokonalého človeka. Hoci je nesmrteľný a pán nad všetkým, trpí ako smrteľník podriadený osudu. A tak, hoci je nad harmóniou, v nej sa stáva otrokom. Hoci je muž žena, ako z mužsko-ženského otca, hoci je bez spánku z bezspánkového otca, premáha ho spánok. Uč ďalej, povedal som, myseľ moja, lebo aj ja som zamilovaný do slova, povedal pastier. Toto je tajomstvo, ktoré sa skrývalo až dodnes. Príroda, objatá človekom, porodila zázrak. Ach, taký úžasný. Lebo človek mal prirodzenosť súladu 7, z ohňa a ducha, ako som vám povedal. Príroda okamžite porodila 7 ľudí, zodpovedajúcich 7. A to je tých 7 planét, o ktorých som vám hovoril. Muž a žena a pohybujúci sa vo vzduchu. Zvolal som, ach, pastier, lebo túžba počuť ma naplnila. Nepredbiehaj. Povedal, buď ticho, ešte som nerozvinul prvú reč. Som ticho, povedal som. Toto nám pripomína rozhovor z The Goal of the Wise, alebo knihy Ciel múdrych, z jednej kapitoly. Z kapitoly, ktorá sa týkala planetárnych telies, kde som sa spýtal Ahmeda Al-Hassana, mier s ním.
Takže sú moje činy na Zemi ovládané alebo ovplyvňované ich pohybmi? Myslel som tým planetárne telesa. A imám Ahmed al-Hassan, mier s ním, povedal, áno, ovplyvňuje ťa to na 89%. Takto teda vidíme, že veľká časť okolností a faktorov, ktoré určujú smerovanie našich životov, je doslova zapísaná v kozme na 89%. Napríklad, kde, kedy a komu si sa narodil. Dĺžka života. Toto všetko je určované hviezdami. Dá sa to čítať vo hviezdach, ale je to aj hviezdami určované. Ide o vplyv týchto planét, kde boli na nebi, pod akými uhlami, aké zatmenia prebiehali, aké kométy prelietali. To všetko ovplyvňuje človeka, ktorý sa narodil v akomkoľvek konkrétnom presnom okamihu. Dobre, teraz späť ku corpus hermeticum. Ako som povedal, zrodenie týchto 7 sa uskutočnilo. Zem bola ako žena. Jej voda bola plná túžby. Z ohňa prijala zrelosť, z éteru ducha. Tak príroda priviedla na svet formy, aby zodpovedali forme človeka a človeka zo života. A svetlo sa zmenilo na dušu a myseľ, zo života na dušu, zo svetla na myseľ. Takže pôvodný človek, ktorý bol predtým mimo fyzickej ríše, je zo života a svetla však, ale v tejto fyzickej ríši sa život prejaví ako duša, ktorá je vnútri. A svetlo sa prejaví ako myseľ, ktorá je v našich telách. Takto časti zmyslového sveta pokračovali až do času svojho konca a nových začiatkov. V podstate to teda hovorí, že my, naše telá, pozostávame z rôznych prvkov. Naše telá pozostávajú z prvkov vody, ohňa, vzduchu, zeme a éteru. A koľko vody máme v pomere k tomu, koľko máme ohňa, koľko vzduchu tvorí naše zloženie v pomere k tomu, koľko zeme, to všetko je určované tými 7 planetami. This is all dictated by those 7 planets. So the 7 planets. Takže 7 planét tvorí alebo určuje naše fyzické zloženie a naše fyzické zloženie potom určuje, aké sú naše osobnosti, naše črty, ako sa vyrovnávame s vecami. A toto je v podstate presne tá istá vec, ktorá existuje aj v Al-Haft al-Sharif, kde imám Al-Sádik, mier s ním, v jednej kapitole hovorí: vlastnosti človeka sú čierna a žltá a hlien a krv a rohy svetla a ohňa a vetra a vody a bahnitý hlinený obraz. Vidí v svetle a je a pije ohňom. Takže ak máš veľa ohňa, môžeš veľa jesť a piť, alebo môžeš mať silnú povahu, zodpovednú za rôzne veci. A má pohlavný styk a hýbe sa a nachádza chuť a príchuť vodou. Takže koľko vody tvorí vaše zloženie, tvorí rozdiel aj v týchto veciach. Lebo je to brána z jeho podoby. Ak tieto rohy zostúpia do ľudského vnútra, je ich 9. A to, čo hľadá a nachádza začiatok svojho stvorenia, je jeho myseľ. A tá je jeho vodcom a jeho zrakom. Nuž, v Hermesovi Poimandrovi. Kto je tá myseľ, ktorá k nemu hovorí? To je jeho pastier, jeho vodca. A tu imám Al-Sádik, mier s ním. Hovorí, že pre jednotlivca, pre človeka, jeho myseľ je jeho vodca, jeho zrak, jeho cesta, jeho kľúč. A ňou dovrší to, s čím bol zoslaný dolu. Lebo ak je opora jeho mysle zo svetla, stáva sa pamätlivým, inteligentným, pohotovým a bystrým, múdrym, jasnozrivým. Vie o tom zo svojej zrelosti a slávy a vie ako a prečo. A keď z týchto darov čerpal, poznal svoju cestu a svoj cieľ úplne jasne. Tým by si uvedomil smrteľnosť a žil by, kým zostáva oddaný viere v jedného Boha. A mravy sú poslušnosťou. A ak to tak robí, uvedomuje si, čo už pominulo a rastie v tom, v čom sa nachádza. A na tom základe prichádza k poznaniu, čo je, z čoho je tu a kam ide.
A nenájde žlté inak než v žltom, ani červené inak než v červenom, ani čierne inak než v čiernom. Niet belosti okrem belosti a nenájde nič iné než vôňu, alebo sladkosť, alebo horkosť, alebo kyslosť, alebo slanosť. Keď teda pozná červené bez červenosti a žlté bez žltosti a biele bez belosti a čierne bez čiernosti, to je dovršenie jeho poznania. Ako obnovuje svoj klam? Jeho klam však opora jeho mysle neprijíma. A môže sa stať, že ja v ňom prúdi, keď je horúce, v rozpálenom stave, a potom ním prúdi, keď je studené, v chladnom stave. Keď na neho príde to horúce, je radostný, márnivý, oddychnutý, potešený a veselý. Dopúšťa sa cudzoložstva a smilstva, je rozrušený a šťastný. A keď na neho príde to studené, je zarmútený a smutný, zrazený a ponížený, zabúda a je bez nádeje. Lebo toto sú príznaky, z ktorých pochádza choroba, a jej priebeh sú jedlo a pitie a hodiny, ktoré nie sú vhodné hodiny pre to jedlo a pitie. Tak znášame bolesť z farieb a chorobu podľa príčin a potreby a pokoja. Takže je to čistá hermetická alchymia, učenia a výroky. Dobre. Teraz si vypočuj zvyšok rečí, po ktorej túžiš. Keď sa obdobie skončilo, puto, ktoré ich všetkých spájalo, bolo Božou vôľou uvoľnené. Všetky zvieratá boli mužsko-ženské. Na začiatku bolo všetko androgínne. Všetky zvieratá boli zároveň mužské aj ženské, kým človek bol oddelený. Niektoré sa stali čiastočne mužské, iné čiastočne ženské. A Boh prehovoril svojím svätým slovom: rastúc sa rozmnožujte, množiť sa a zástupy, všetky tvory a stvorenia. A človek, ktorý má v sebe myseľ, nech sa naučí poznať, že je nesmrteľný a že láska je príčinou smrti, hoci láska je všetko. Tu je niekoľko vecí. Keď hovoria o mužskom a ženskom, dá sa to čítať tak, že všetko bolo v stave pred Évou, že muži existovali akoby v oboch podobách. A preto Boh odráža sám seba aj v obraze muža aj ženy. Aj preto tí, ktorí uctievajú Bafometa, ho zobrazujú v jeho úplnej podobe ako na poli muža a na poli ženu, pretože je odrazom mužského aj ženského. No hovorí sa tu aj o tom, že všetko bolo v jednote a harmónii. A potom sa po určitom bode oddelilo a vo vesmíre zavládol chaos. A dôvod, prečo sa to stalo chaotickým, je hlboká láska, ktorú svetlo alebo človek malo k prírode. A to, že sa čoraz hlbšie zahaľovalo do prírody a do fyzickej podoby, zabúdalo na svoju vlastnú podstatu. A tak sa poslanie stalo týmto: spomenúť si na svoj pôvod, aby sa dalo uniknúť z temnoty a vrátiť sa znova k Bohu. Keď to povedal, jeho predvídavosť prostredníctvom osudu a harmónie ovplyvnila ich spojenia a založila ich pokolenia. Tak sa všetko rozmnožovalo podľa svojho druhu. Ten, kto sa naučil poznať sám seba, dosiahol dobro, ktoré prevyšuje hojnosť. No ten, koho láska zviedla, roztočí svoju lásku okolo svojho tela, zostáva v temnote, blúdi a trpí skrze svoje zmysly, veci smrti. Povedal som, akú veľkú vinu páchajú nevedomí, že sú zbavení nesmrteľnosti? Zdá sa, povedal, že si nedával pozor. To, čo si počul, neprikázal som ti o tom premýšľať? Áno, premýšľam a pamätám si a ďakujem ti. Ak si premýšľal, povedal, povedz mi, prečo tí, čo sú v smrti, si zaslúžia smrť? Pretože pochmúrna temnota je koreň a základ hmotného tela. Z nej prišla vlhká prirodzenosť. Z nej telo zmyslového sveta a z tela smrť vysáva vodu.
Správne si premýšľal. Ale ako ten, kto pozná sám seba, ide k nemu, ako vyhlásilo Božie slovo. Odpovedal som, Otec všetkého pozostáva zo svetla a života. Z neho sa narodil človek. Hovoríš dobre. Svetlo a život je Otec Boh. A z neho sa narodil človek. Ak sa teda naučíš, že ty sám si zo života a zo svetla, hoci sa náhodou nachádzaš mimo nich, vrátiš sa znova k životu. Pointa tu je teda taká. Musíš si pamätať, že si syn Boží, že ste Božie deti. Váš pôvod je spojený s Bohom. Sme od Boha a k Bohu sa vraciame. Ale povedz mi ďalej, zvolal som. Myseľ moja, ako sa mám znova dostať k životu? Veď Boh hovorí, človek, ktorý má v sebe myseľ, nech sa naučí poznať, že je nesmrteľný. Nemajú všetci ľudia myseľ? Toto je dôležité. Teraz sa pýta naozaj zásadnú otázku. Nemajú všetci ľudia myseľ? Povedal, hovoríš dobre. Povedal. Ja? Povedal. Myseľ? Som prítomná pri svätých a dobrých ľuďoch, pri čistých a milosrdných, pri tých, čo žijú zbožne. Moja prítomnosť sa im okamžite stáva pomocou. Získavajú gnózu o všetkých veciach. A keď si lásku Otca získajú svojím čistým životom, vzdávajú mu vďaky. Žehnajú ho, spievajú hymny a horia láskou k nemu, skôr než odovzdajú telo jeho náležitej smrti. Odvrátia sa, až s odporom, od jeho zmyslových vnemov a od poznania toho, ako fungujú. Veru ja, mysel, nedovolím, aby pôsobenia, ktoré doliehajú na telo, došli do svojho prirodzeného konca. Ako vrátnik zatváram všetky vstupy a odrezávam duševné úkony, ktoré rozbúria nízke a zlé sily, ale tým, čo sú bez mysle. Takže teraz vieme, že nie všetky ľudské bytosti majú myseľ. V skutočnosti niektorí ľudia myseľ majú a iní ľudia myseľ nemajú. No tým bez mysle, zlým a skazeným, závislivým a hrabivým, vrahom a milovníkom bezbožnosti som ďaleko. Uvoľňujem svoje miesto pomstiteľskému démonovi či daémonovi. Ten rozducháva oheň, mučí a pridáva oheň k ohňu proti nim. Rúti sa na nich cez ich zmysly, činí ich ešte náchylnejšími porušovať zákon, takže ich čaká väčšie trápenie. A neprestávajú túžiť po nenásytných žiadostiach, namáhajú sa v temnote. A toto mi pripomína niekoľko ústnych tradícií, vlastne z viacerých učení Mohameda a domácnosti Mohameda. Jedno mi pripomína hadís od domácnosti proroka Mohameda, v ktorom hovoria, že oni sú ľudia a že ich šíti alebo následovníci sú ako ľudia. Alebo že oni sú tí, čo majú myseľ a ich šíti sú tí, čo majú obrazy myslí. A potom zvyšok ľudí sú nisnás. Alebo zvyšok ľudí je ako zvieratá. Vyzerajú ako ľudia, ale v skutočnosti sú bez mysle. Takže tu to máme potvrdené priamo domácnosťou proroka Mohameda. A pripomína mi to aj Bibliu, keď Ježiš hovorí farizejom a povie im, že keby bol ich otec Abraham, alebo keby bol ich otec Boh, počúvali by slová, ktoré prichádzajú od Boha alebo od Syna Božieho. No pretože sú synmi toho temného, synmi diabla, synmi temnoty, synmi prírody, synmi pomstiteľského démona či démona. V hermetickom myslení je pomstiteľský démon vlastne duchovná bytosť, ktorá je na vás naviazaná. Každý človek má jedného z nich, takého malého démona, ktorý je s vami spojený. A slovo démon pochádza práve zo slova daimon. A tento daimon je zodpovedný za to, že vás akoby pokúša a tlačí do každého smeru, do ktorého nechcete byť tlačení. Je to váš spoločník, váš sprievodca v živote. A to nám pripomína pojem v islame, že každý človek má pri sebe takéhoto sprievodného démona. Potom sa hovorí, naučil si ma všetko, po čom som túžil, ó myseľ. Teraz mi povedz ešte viac o povahe cesty hore, tak, ako je to pre mňa.
Pastier ľudí povedal, keď sa má tvoje hmotné telo rozložiť, najprv odovzdáš telo premene. Podoba, ktorú si mal, zanikne. Odovzdáš svoj spôsob života, vyprázdnený od svojej energie, daimonovi. Takže keď zomrieš, daimon, ktorý ťa sprevádza, ti v skutočnosti vysaje všetku energiu. Zmysly tela sa vrátia do svojich zdrojov, oddelia sa a stúpajú ako energie vášne a túžby. Ustupujú do prirodzenosti, ktorá je bez rozumu. Tak človek rýchlo stúpa cez harmóniu do prvej zóny. Odovzdá energiu rastu v rozklade. Dobre, tu je niečo, čo treba vedieť. Spomeňte si na tých 7 planét, ktoré vám určujú veci, ktoré formujú veľkú časť vašej povahy a osobnosti. Týchto 7 planetárnych telies obieha okolo Zeme po dráhach. A prvé, teda najbližšie k nám, je Mesiac. Každá zóna, čiže vzdialenosť medzi jedným planetárnym telesom a druhým. Keď človek zomrie a jeho duša stúpa k Bohu, pri prechode týmito zónami odkladá určité vlastnosti, ktorých sa musí zbaviť. Buď sa mu to podarí, alebo nie. Ak zlyhá v ktorejkoľvek z týchto zón, vráti sa priamo späť na Zem. Znovu sa vtelí alebo dochádza k reinkarnácii. Ak sa mu podarí zbaviť sa energie týchto vecí, teda ich zo seba zhodiť, môže sa povzniesť až k Bohu, alebo do nebeského príbytku tam hore. Takže sa tu hovorí, tak človek rýchlo stúpa cez harmóniu do prvej zóny, odovzdá energiu rastu a rozkladu, do druhej nástroje zla. Ak sa človek týchto vecí nezbavil, neprejde. Dostane sa do druhej zóny a stále má na sebe nástroje zla. Ide hneď späť dolu. Do tretej, les túžob. Ešte stále máš túžby. Ideš späť dolu. Do štvrtej, panovačnosť pýcha. Do piatej, bezbožná, trúfalá a nerozvážna smelosť. Do šiestej, snaha o bohatstvo zlými prostriedkami, zbavená svojho prírastku. A do siedmej zóny, v uprenom klamstve, zbavený energie. A potom, keď je zbavený všetkej energie harmónie, je odetý do svojej náležitej moci. Prichádza k prirodzenosti 8. Tam je s tými, ktorí sú, spieva hymny Otcovi. Tí, čo sú tam, ho vítajú s radosťou. Stáva sa podobným obyvateľom toho miesta a počuje aj sily nad 8, ako spievajú svoje chvály Bohu vo svojom vlastnom jazyku. Potom spolu idú domov k Otcovi. Slobodne sa odovzdávajú silám, stávajú sa silami. Sú v Bohu. Toto je dobrý koniec pre tých, ktorí získali gnózu. Stať sa jedno s Bohom. Prečo teda otáľať? Keďže si prijal všetko, musíš ukazovať cestu hodným, aby skrze teba mohol byť smrteľný rod spasený tvojim Bohom. Keď to povedal, pastier ľudí sa zmiešal so silami. Ja som s vďakou a požehnaniami Otcovi univerzálnych síl bol oslobodený, plný moci, ktorú do mňa vlial a plný toho, čo ma naučil o povahe všetkého a o najvznešenejšom videní. Začal som kázať ľuďom krásu oddanosti gnóze. Ó ľudia, zrodení zo zeme, vy, ktorí ste sa oddali opilstvu, spánku a nevedomosti o Bohu, spamätajte sa teraz. Takže v podstate myseľ v tomto bode posiela Hermesa ako proroka, posiela ho ako posla. Dáva mu úlohu a hovorí mu, že musí ísť a prebudiť ľudí. Teraz si posol, musíš im ukázať cestu k spáse, pripomenúť im ich pravú podstatu. Pripomeň im, že sú Božie deti. Pripomeň im, že sa musia zbaviť týchto nástrojov, lebo toto je cesta späť domov.
Je zaujímavé aj to, že keď som sa rozprával s otcom Hadil al-Khouliovej, ktorý je egyptológ, hovorili sme o tom, ako sa tento pojem v staroegyptských mýtoch naozaj objavuje. Že v posmrtnom živote duša Egypťana putuje a musí prejsť cez 7 rôznych brán a musí poznať heslá. A ak cez tieto brány nedokáže prejsť, nikam sa nedostane. Ten istý pojem sa objavuje aj v niektorých gnostických apokryfných spisoch o Ježišovi Kristovi, kde v podstate hovorí presne to isté o týchto planétach, len ich nazýva demiurgom. Keď to počuli, zhromaždili sa jednomyselne. Povedal som, vy, ľudia zrodení zo zeme, prečo ste sa odovzdali smrti, hoci máte moc podieľať sa na nesmrteľnosti? Takže teraz Hermes prednáša reč, ktorú dostal pre ľudí. Hoci máte moc podieľať sa na nesmrteľnosti, kajajte sa vy, ktorí kráčate ruka v ruke s bludom a konáte nevedomosť. Ty, spolustolovník, výjdi zo svetla temnoty, vezmi si svoj podiel na nesmrteľnosti, zanechaj skazu. Niektorí sa mi vysmiali a odišli, odovzdajúc sa ceste smrti. Iní prosili, aby boli poučení. Vrhali sa mi k nohám. Zdvihol som ich a stal som sa vodcom rodu na ceste domov, učiac ich slovám. Ako a akou cestou budú spasení? Zasial som do nich slová múdrosti, pili z nesmrteľnej vody. Keď prišiel večer a slnečné lúče sa začali skláňať k západu, všetkých som ich umyl a vzdával som vďaky Bohu. Keď dokončili vzdávanie vďaky, každý sa vrátil na svoje miesto odpočinku. V srdci som si uchoval dobrotu pastiera ľudí a radoval som sa, že sa naplnila všetka nádej. Spánok tela sa stal prebudením duše, zatvorenie očí pravým videním, moje mlčanie plodné dobrom, a moja reč začiatkom dobrých vecí. Toto všetko som prijal zo svojej mysle. To je pastier ľudí, slovo, logos, všetkej vlády, ktorým Boh dáva vnuknutia. Prišiel som na rovinu pravdy celou svojou dušou a silou. Vzdávam vďaky Otcovi, Bohu. A potom nasleduje jeho poďakovanie Bohu. Hovorí, Svätý si Ty, ó Bože, Otec všetkého. Svätý si Ty, ó Bože, ktorého vôľa. Teraz dajme všetci ruky dokopy. Pomodlíme sa túto prosbu. Myslím, že je to prvý raz, čo sa od čias Henocha alebo Hermesa až dodnes zišlo zhromaždenie, ktoré by túto prosbu vyrieklo spolu. Opakujte po mne. Svätý si Ty, ó Bože, Otec všetkého. Svätý si Ty, ó Bože, ktorého vôľa sa naplňa sama sebou, skrze svoje vlastné sily. Fulfills itself through its own powers. Svätý si Ty, ó Bože, ktorý chceš byť poznaný a si poznaný svojím vlastným. Ty, ktorý stojíš sám, svätý si Ty. Ty, ktorý si slovom spôsobil, aby veci, ktoré sú, stáli pevne. Svätý si Ty, z ktorého je všetka príroda obrazom. Svätý si Ty, ktorého podobu príroda nikdy nevytvorila. Svätý si Ty, mocnejší než každá moc. Svätý si Ty, prevyšujúci každú vznešenosť. Svätý si Ty, lepší než každá chvála. Príjmi čisté obety môjho rozumu z duše a srdca vystretého k Tebe. Ó nevysloviteľný, nevypovedateľný, ktorého meno môže vyrozprávať iba ticho. Vypočuj ma, ako sa modlím, aby som nikdy nezlyhal v gnóze, v pravej povahe nášho spoločného bytia. Naplň ma svojou mocou a milosťou, aby som mohol priniesť svetlo mojim bratom, tvojim synom, ktorí sú z tohto dôvodu v nevedomosti.
Verím a dosvedčujem. I believe and bear witness. I go Idem k životu a svetlu. to life and light. Požehnaný si, ó Otče, O Father, your man tvoj človek bude svätý, ako si svätý ty. as you are holy. Even Tak, ako si mu dal plnú moc, aby bol. full authority to be. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Here's a very Tu je important veľmi dôležitý klenot, podanie od Mohameda a domácnosti Mohameda, nazýva sa myseľ a nevedomosť. A je to v podstate hadís alebo ústna tradícia od imama Al-Sádika, mier s ním. Je zhromaždený so skupinou svojich nasledovníkov a prišla reč na rozum, al-aql, teda myseľ, a na bezmyselnosť či nevedomosť, jahl. Abu Abdillah povedal, poznajte myseľ, rozum a jeho vojska a nevedomosť a jej vojska, teda temnotu a jej vojska. A potom budete vedení. Poznajte rozdiel medzi týmito dvoma. Jeden zo spoločníkov povedal, nech som ti na výkupné. Poznáme len to, čo nás učíš. Abu Abdillah povedal, veru Boh stvoril myseľ. A rovnako ako v hermetickej tradícii bola prvá zo spirituálnych bytostí, rovnako ako v hermetickej tradícii napravo od trónu, zo svojho svetla. Povedal jej, obráť sa späť. A ona sa obrátila späť. Potom jej povedal, pristúp dopredu. A ona pristúpila dopredu. Boh povedal, stvoril som ťa ako nesmierne stvorenie a postil som ťa nad všetkým mojím stvorením. Potom stvoril nevedomosť z horkého, slaného mora, pochmúrneho. A povedal jej, tak ako to bolo na úplnom začiatku hermetickej tradície, že si ani nevedel rozoznať zem od vody. Bolo to len temné a divoké. Bezmyseľnosť, tvory bez rozumu, ktoré sa len potulovali. Potom jej povedal, pristúp dopredu. Ale ona nepristúpila dopredu. Povedal jej, spíšnela si, a potom ju preklial. Potom ustanovil pre rozum 75 vojsk, síl, vlastností. Keď nevedomosť videla česť, ktorú Boh dal rozumu a čo mu udelil, zrodilo sa v nej nepriateľstvo a povedala, môj pane, toto je stvorenie ako ja. Ty si ho stvoril, poctil si ho a posilnil si ho. Ja som jeho opak a nemám proti nemu nejakú moc. Daj mi teda vojska, ako si dal jemu. Povedal, áno, ale ak potom nebudeš poslúchať, vyženiem teba aj tvoje vojska zo svojho milosrdenstva. Povedala, prijímam to. A tak jej dal 75 vojsk. Je to dosť zaujímavé, pretože to naozaj napodobňuje príbeh pôvodu v hermetickej tradícii. A podobným spôsobom to ukazuje, že v istom bode sú najprv v jednote medzi sebou a s Bohom. Je tu akýsi predstupeň. Boh je s oboma spokojný. Boh obom dáva príkazy. Obidvoch stvoril. A potom sa u jedného z nich stane rozkol. Oddelia sa mužský a ženský prvok, harmónia sa pretrhne a jedna strana sa stane neposlušnou. Tu je teraz malá myšlienková mapa, teda graf, aby sa pre lepšiu prehľadnosť znázornili učenia, ktoré sme sa dnes večer naučili z hermetickej tradície. A to je, poprvé, najprv existuje Otec, ten jeden, dobro. A Otec, Boh, sa musí prejaviť spôsobom, ktorý je pre ľudí zrozumiteľný. A preto sa zjavuje ako Božia myseľ. Dobre? Božia myseľ vníma, alebo si predstavuje prvého človeka, ktorý existuje v jej predstave. V predstave vyžarovania Otca ako Božej mysle. Božia myseľ potom má vôľu a táto vôľa z nej postupuje vpred ako slovo. A slovo vstupuje a tvorí.
Vstupuje do stvorenia Otca, teda Božej mysle, ktorým je táto formujúca myseľ. Slovo sa teda zjednotí s formujúcou mysľou a postupuje vpred do prírody. Vytvorí 7 vládcov, zjednotí sa s prírodou a urobí z nej zmyslami vnímateľný vesmír. Predtým bol nezmyslový, nedával zmysel. Bol to iba chaotický vesmír. Vstup formujúcej mysle do prírody ju premieňa a robí z nej niečo usporiadané. Toto nám veľmi pripomína učenia imama Ahmeda al-Hassana. Of the teachings of Imam Ahmed al-Hassan alayhi salam, like to such a high Mier s ním, až do takej miery, že je to ohromujúce, pretože by sme to doslova mohli nahradiť tým, čo imám Ahmed al-Hassan hovorí v knihe Monoteizmu. A uvidíme, že Hua, ktoré stvorenie nedokáže pochopiť, je na tom rovnako ako Otec jedného. Ani ten nie je pre stvorenie pochopiteľný. Obaja sa musia vyžiariť a prejaviť iným spôsobom. Preto sa on prejavuje ako Boh, rovnako ako sa Otec musel prejaviť ako Božia myseľ. A Boh má vôľu rovnakým spôsobom, ako Božia myseľ má slovo. A Boh vytvára obraz seba samého, ktorým je Mohamed a domácnosť Mohameda, alebo Mohamed, dokonalý chalífa Boha. Keď ho poňal, stvoril jeho obraz. Mohamed sa stal prvou myslou, ktorá bola stvorená však, takto imám Ahmed al-Hassan, mier s ním, nazval Mohameda. Prvá myseľ. A hovorí, že nevedomosť bola kto? Umar, nech ho Boh preklína. A teda on je jahl, on je nevedomosť, on je chaos. A myseľ bol Mohamed. A Mohamed vstupuje do prírody. Je mu zverená správa veci ako dokonalému chalífovi. On je ten, kto povie veci. Buď a je. On je ten, komu bola daná moc nad celým stvorením. On je ten, pre koho bolo stvorenie stvorené. On je ten, ktorému, keď Boh hovorí, povie: Mohamed, keby nebolo teba, nebol by som stvoril žiadne z týchto morí, žiadnu z týchto zemí, žiadne z týchto tvorov, žiadne z týchto člnov ani lodí. Nič by som nebol stvoril, iba z lásky k tebe. Takže aj v hermetickej tradícii je to príbeh lásky. Boh si človeka najprv uvedomí, počne túto predstavu človeka a zamiluje sa do neho. A z lásky k nemu, z túžby stvoriť ho na svoj obraz, dať mu moc nad stvorením a schopnosť stvoriť, ho posiela do prírody, do vesmíru. A je zrejmé, že Božia vôľa sa zjednocuje s Mohamedom rovnakým spôsobom, ako sa Logos zjednocuje s formujúcou mysľou. V podstate sú teda tieto dve učenia úplne totožné. A tu máme aj malú myšlienkovú mapu, ktorá nám pre jednoduchosť ukazuje, ako Poimandres, teda pastier ľudí, vysvetľuje, že všetci ľudia majú dušu alebo nejakú oživujúcu silu. Povedzme nafs. A soul or some sort of animating force or a nafs, let's say. A nafs má rozum. Všetci ľudia majú rozum a všetci ľudia majú zmysly. A tí, ktorí svoj rozum používajú, ako uvidíme v budúcich prednáškach, ak budeme pokračovať, ak sa vám to bude páčiť, budeme pokračovať, on vysvetľuje, že tí, ktorí rozum používajú, dostanú svätý pohár. A svätý pohár v podstate znamená, že im je darovaná myseľ. Ak im je darovaná myseľ, stanú sa nádobami svetla, deťmi svetla. Ak rozum nepoužívajú, stanú sa bezmyselnými tvormi, ktorých nevedú mysle, ale ich túžby. Takže všetci ľudia majú schopnosť používať rozum, ale nie všetci túto schopnosť používajú.
Tí, ktorí ju používajú, dostanú dar duše svetla, alebo duše od Boha. A duša od Boha v sebe nesie dar mysle. Tí, ktorí to nerobia, sa stávajú ako zvieratá. V podstate ich ovládajú 7 planetárni vládcovia, ktorí do nich vložili rôzne veci a tie im potom určovali život. A celý tento príbeh medzi Hermesom, Tovtom a jeho myslou mi veľmi pripomenul túto ústnu tradíciu. Kto pozná sám seba, pozná svojho pána. Lebo práve to Hermes objavil, že jeho boh bol v skutočnosti v ňom samom, že mal k nemu prístup a že keď k nemu prístup mal a spoznal, kto to je, mal povinnosť prebudiť k tomu aj zvyšok ľudstva. Že každý jeden z jeho bratov a sestier, ktorí sa narodili zo svetla, má v sebe naozaj svetlo od Boha. Časť Boha, ktorá v nich prebýva. A ak to rozpoznajú, uveria tomu, budú to vedieť a dokážu sa s tým skutočne spojiť, potom budú v poriadku a vráti sa späť na vyššie roviny, na roviny, ktoré existujú za tými 7 obežnými dráhami. Na miesto, kde prebývajú všetky nebeské svetlá, teda planetárne telesá. Pripomína mi to aj verš zo Svätého Koránu, kde Boh hovorí: O nafs, o ty, čo si v pokoji, vráť sa k svojmu pánovi spokojná a som s tebou spokojný. A vstúp do môjho uctievania a vstúp do môjho raja. A imám Ahmed al-Hasan, mier s ním. Niektorí bratia si ho tu budú pamätať, keď vykladal tento verš. Povedal, že pánom nafs je duša. Duša je bohom nafs. A tá duša je duša utvorená zo svetla. Bola nádobou mysle v prípade Hermesa. Chvála Bohu, Pánovi svetov. Ďakujem.